Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz z hry Jalopy. Jedná sa o takú divnú hru, odohrávajúcu sa v roku 1900, neviem koľko. Skrátka, začíname v Berlíne a postupne vlastne budeme cestovať cez rôzne krajiny, až napríklad až tuším do Juhoslávie sa dá dostať. Ježiš, neznášam, wake up, áno. Wake up, veď vstávam, otvoročí, wake. Jo, náš striko. Ačkaj, zhasnem fešaku. Tak, pome. Asi musíme ísť pracovať. Aha. Tady je to? Lajka 601. Podľa mňa to je Trabant. Legend in the GDR z 0 na 60 za 22,5 sekundy. Top speed 100. Economical rate of 9 km na liter. Fajn. Bla bla bla. No dobre, prekecáme to. Pravým tlačítkom zoomujeme. Už môžeme opravovať. What? On mi nedal kľúče. Hej, šéfe, daj mi kľúče. Čo mám spraviť? Asi nájsť kolesa, si myslím. Skúsime tu pohľadať shiftovanie, tu nefunguje. Aha, ani skákanie tu nefunguje. O, dvere, mám dvere. Hop. Jo, super. Let's fit the engine. Open driver's side, mám otvoriť dvere. To už poznáme, hop, tady je to. No. A, o, OK, tak to je fakt len čisté auto. A, musím niečo nájsť, zabudol som čo. Teda, nie že zabudol, ale... inteligentne som si to neprečítal. Tak začneme s tým najväčším. Dobre, nezaujíma ma, čo kecáš. O, máme motor, uhni. Škoda, že sa tu nedá šprintovať. Viem zobrať ešte niečo. Viem zobrať dve veci, super. Kolečkom prehadzujem. Uhni. Musíš toľko kecať, striko. Prestaň. Mám si tam baterku. Máme tu... Tak, asi filter, ak som si to dobre prečítal. Zatiaľ easy. Sakra. Tri veci, môžem zobrať? Dobré, dobré. Jedna. Dobré, druhá. Ne, tu potrebujem tri, ja som tam videl len jedno. Druhá. Budeme hľadať. Vlastne, takto si budeme musieť poskladať komplet auto. To ešte neviem. Bereme všetko. Čím to dropujem? Neviem. Asi ničím. No. Aha, sakra. Stredným tlačítkom dropujem. Toto fuel tank which loads... Dobre. Dobre! Ježiš, môžeš už držať hubu? Super. Budem tam doliať olej. Ale podľa mňa ešte nemám všetko dokončené. Ale videl som tu. Tak to až moc... Ten iné... Ja mám tri ruky. To je dobré. Dobré. Aha. Tak dolejme do plna. To je asi benzín? Ne. Tak, zahodíme. Water tank. Ja neviem, kde je water tank.
Tady. No tak, ještě, to je plné. Two stroke oil lever, TTT battle. Dobré. Ujko. Povedz mi, kam to mám naliať, napríklad sám. Dani, dobré. Potrebujeme kolesa. Dobreme. No, nemáme kolesa. Skúsime ísť sem. Pekne. Ohni. Na debilne. Tak. Ne, ja to nechcem zdvíhať ručne. Pohoda. Ohni. Ježiš. Road tired axle. Však som cel. Ne! Neviem sa... viem sa zohnúť. Ty vole, ja ho neznášam. Takto. Pohoda. Tak chcem... máme dve kolesa. Oni. Ale, zober. Dáme z druhej strany. Hop. Vek. Zvihnúť. Bingo. Bingo. Ale, aj to sem. Takže budeme mať poskladané auto. Dosť mi to pripomína My Summer Car. Aspoň zatiaľ. Tam sa tiež muselo poskladať auto. Uvidíme. Dobre, super. Otvorím kufer. To neviem, kam som zahodil. Neviem, prečo sem. To je super, to je súčasť dvíháku. Ne? Dobre to. Tak. Nechcem ešte ísť. Ja si potrebujem pobrať veci. Čo tu ešte máme? Vodu máme, to je malinko. Určite toto. Neviem, čo to je, ale vyzerá to dôležité. Inak, áno, čím ťažšie auto, tým pomalšie jazdí. Myslíte, že tam je? Tam ešte toho je. To si berieme na cestu. Keby... What? Dobre, tak si to daj na svoj. Viem to umyť? Chcem umyť auto. Tak si naser. No, op, sadáme. Ty ideš som... Tarará. No, tak. Dobre, daj to preč. Tam to je schované. Ježiši, koľko papierov pre mňa máš. Naša mapa. Berlin to Dresden. Čiže musíme ísť... Rúd 1. To som si mal vybrať. Áno, ja som náhodne klikol. To nevadí. Event lock. Dobre. Nechcem. At finale keys. Daj mi kľúče. A vypadni. Mizni. Ja idem sám. Dáme si dole okienko. Môžeš za sebou zatvárať. Fuj, smrdíš. A jedeme. Jedeme. To je rýchlosť. Dáme si preteky. Jazdí sa po pravej alebo po ľavej strane. Dresden rovno. Super. Po 13. To si musíme zapamätať. Jak sa tu zapínali stierače. Som ich vypol. Svetlá nejak blikajú. Sakra. Koľko ideme? Skoro 60, bacha na vec. Tunel!
Myslíte, že sa v tom čase ešte muselo... Ty vole. Muselo svietiť? Podľa mňa nie. Šetríme. Ó, bacha, cez 60. Ó, jak sa tomu nechce. Ó, ja som si rozoštoloval. Neviem, kde čo vidím. Dobre, dajme tomu. A jedeme. To je kruháč? Ty vole. Nemčuri mali kruháč. A neviem, kam mám ísť. Poďme stále rovno. Ideme 80. Dáme stovku, dáme. Proste ja tomu verím. Ja by som rád vedel hádzať smerovky. Ó, vieme si to zazumovať. Ty, koľko to ešte pripadá mi, že ešte pomalšie ideme. Keď si nazumujem. Titit. Neviem, jak sa trúbi. Fuj, tam bola nejaká špina. Čo to tam je? Olej! Á, to sú tie doma spackané autá. Čo je toto? Neviem, niečo som stlačil. Zapneme si rádio. Oh, changing hlasitosť. Nachcem. Chcem to potichu. Dobre, máme hudbu. Máme aspoň nejakú hudbu. Určite bude copyrightová. Je mi to jasné. Sú to ešte nejaké tlačítka? Čo som spravil? Nechcem to prčiť. Čo tu jem ešte pomačkať? Zavriem okna. Strašne smrdí ten benzín. Lahoda. Pam, pam. Pome. 40, ty koňo. Viete si predstaviť ísť takto po malom aute? V dnešnej dobe? Ó. Tak ne. Svetlo. Moment. Nejaký typaj zíde za nami? V rýchlom pruhu. Choď. Dúfam, že to je... To sú policajti. To sú určite policajti. Sakra, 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 sakra. Spravaj sa slušne. Dobrý. Čus. Čo to do pekla bolo? To sú cesty, ty kokos. Viem, že vidím späťaku. Budem stiahnuť okienko. Neviem, či teraz niečo práve vidím. Podľa mňa teraz vidím ešte väčšie prd. A neviem, kam ideme, a proste ideme. No, máme 90 skoro, 85 možno. Chcelo by to ísť dole kopcom. Oh, tam niečo vidím vpredu. Niu. Niu. Ty kokso, okej. Takže cez olej sa nechodí. Fúj, alebo to bolo možno blato. Mám zasvinené okno. Ja zvyknem aj u seba robiť toto. A naspäť. Ne, toto nepomáha. Autori ma sklamali. Koľko zaujímavá cesta. Ako... Ups. Ne, ja som si rozbil auto. Benzínu máme ešte celkom dosť. Ale to auto už bublinkuje. To je fakt zlé, keď bublinkuje auto. To by ste nechceli zažiť. Du-du-du-du. Ne, hudba ma nezaujíma. Čo máme tu? A. Tak. Chcem ísť von. Čo tam je? Otvor to. Nechcem... Chcem vedieť, čo to je za balíčky, ale zoberieme si jeden. Daj to sem. Počkať, zoberieme aj druhý. Ne! Tak! Ne, to sa nám nezmestí. Dáme, zahodiť. Jak viem umyť auto? Nejak, lebo som to nezobral. Nevadí. A jedeme.
dvere. A jedeme dál. Ono by tu mali byť popri ceste aj tie súčiastky kadejaké, ktoré ja budem možno v budúcnosti potrebovať. Aj teraz proste to auto bublinkuje. Skrátka, niečo som pokazil tým nárazom a ja to budem musieť opraviť. Takže, čo som to inak dosť dávno hral, tak ja som sa niekde, proste išiel som vedľajšou cestičkou a proste 100 km predo mnou, 100 km za mnou, žiadne mesto, žiadne obydlie a proste skrátka to auto mi zdochlo. Ešte pršalo a to bolo niečo hrozné. Á, tu máme Factory. A trebujem si umyť auto. Moje auto je špinavé. Začína sa nám nejak stmievať. Auto zasvinené brutálne už. Ešte aj hmla padá. Jazdím tu z pravého do ľavého pruhu, z ľavého do pravého všelijak. Pozrite sa na to zasvinené auto. Ty vole, dobre viem vykrútiť krk. Už som si zapol svetla. Stierače vôbec na to blato nefungujú. Nič. Proste nič. Škoda. Vypnúť. Ja to nerozčuluje, mohlo by... to je moc úzke na mňa. Čo to je? To pekla je. Tam je zákaz. Inak hra je stále v early accesse. Ty kokos. Čo to bolo? Ja nič nevidím. Mne dochádza benzín, just ne. A sakra. Neviem, kde sme. Neviem, čo sa deje. Á, v nejakom meste, super. Ne, došiel mi benzín. Sakra. Super. Takže mi došiel benzín. Baustelle. Nič. A ideme hľadať. Minimálne ubytovanie. To sú nejaké byty. Kokos, aké to je... Wow. To muselo byť husté. A prečo svítim? Nie je dobré. Tak, ne! Kurník, došiel mi benzín. Neviem prejsť na olej. Asi niečo. Bo olej ešte máme. Ja dosť krátko vydržal, ako. 2000 years later. Konečne mám peňaženku, takže naspäť. Ideme pre benzín konečne. Nie, najprv sa ideme ubytovať, vyspať a ideme potom pre benzín. A evidentne tu máme stovku. Peňaženke, čo neviem, asi není práve najviac. A tak prečo nie? Budem potrebovať aj tak opraviť to auto nejak. Chcel by to lepší motor. Áno, ženská, som tu zás, daj mi pokoj. Tady, 1A, super. Vole, to je jak od záchodu. Ďakujem. Chcem spať. Dobré ránko. Vyspím. Ne. Ne. Ja nechcem ísť znova pre peňaženku. Len ti kľúček vrátiť? Neviem, seru na tebe. Ej, pokoj. Musím ísť pre peňaženku. Prečo? Oh my god. OK, takže netreba zabudnúť, že po vyspaní
po vyspatí sa nám vráti peňaženka do auta nejak záhadným spôsobom. OK, prečo nie? Môže byť. Ako grafika, táto hra sa nehrá na to, že to bude úplne to plne realistická grafika. Skrátka, hrá to svojím štýlom. Mne sa to páči. No, jak si sa sem dostala? No, chcem toto. Chcem proste benzín. Už mám len 80, sakra. Tak to máme problém. No, tankuj. Ne, proste. A, moment, ja to teraz zhodím. Á! Ešte je plné. Ja, plné. Tak, môžem zdrhnúť. Ne, budeme fe... Teoreticky ja môžem zdrhnúť. Na srdci. Tak, konečne máme benzín, ty vole, asi po pol hodine tápania. Ja som vždy proste jej dal svoju peňaženku, čiže ako že chcem zaplatiť, ale problém bol v tom, že vlastne nemal som namarkovaný žiadny tovar. Takže som vždy zaplatil nulu. A tým pádom, ale benzín som neplatil. Dobre, aspoň viem, jak mám nakupovať benzín. Úplne easy. Mám 70. Není žiadna výhra. Ano, by sa to malo dať aj nejak šeftovať. Up. Doplná. Zavreť. Otvor. Odlož. Oh my god. Oh my god. Ah. Vedel som, že sa to dá. Rýchlo, štartuj. Zavreť. Ručná, jedem. Ja mám výstražný trojú. Tak. Ne, nemám. Ešte raz mám. Zapneme svetla. A jedeme! I vole. Ideme do toho servisu. Benzín nemáme plný, tak teoreticky ja môžem tam i skúsiť natankovať. Ale našiel som pekný bug, ako tankovať zadarmo. Takže to skúsime znova. Tak. Otvoríme si kufer. Vystúpime. Up. Trat. Tak. Daj mi. A pištol. No, tankujeme. Doplná. A bez platenia zdrháme. Tak. Čo som spravil? What? OK. Neviem, čo robím. Ideme do servisu. Tak. Vystúpiť. Peňaženku, sakra. Daj mi ju. Doprči, prečo by som mlátil svoje auto? To je to otázka. Šéfe, chcem nový motor. Za $70, prosím pekne. Čo mi ponúknete? Čo, pane? Dobre. Order. Zaplaceno. A čo teraz? Kde mám motor, šéfe? Šéfe, vy ste mi ho namontovali? On ma okradol o prachy. Hajzlík, daj mi motor. Ty parchante. A však tu mám motor. Stoj. Takže máme motor, takže motor sa vždy bude nachádzať tady. Jupi. What? OK. Moment.
Tak. No. Asi najprv toto. Toto, motor zahodíme sem, sem. Dáme si nový motor. Ja som nekúpil motor. What? Tu je motor. Tak. Je to naspäť. Bingo. Ešte niečo mi chýba. Viem to predať? Šéfino. Ja to mám iné pokazané. Hej, nechceš to kúpiť? Kámo. Kámo, počkaj. Počkaj, môžem ti to predať? Fešaku. Neviem to ti to predať. Viem ti to niekde hodiť, že kúp to do mňa? Ten motor je v top stave. Tak si ho nechaj. Naštartovať. Bingo, jedeme. A čo sa furu? Takže nakoniec... pravda vítězí. Papers, please. Nemám. Tady sú papers, please. Nejsou. Ja nemám papíre? A sakra. A sakriš. Tu sú papíre. Tu máš... okienko. Tady. OK, let's see here. Čo? OK, everything seems in order. Ďakujem. Nemám. Vybral som. Ideme tuto. Tretiu. Bingo. OK, už ma pustíš. Ďakujem. A asi sme na... Teda, na, nie na Slovensku, ale sme v Československu. Takže... Dostali sme sa ďalej, než som čakal. Pekne nám to začalo láť. Tak, vystúpime si. Československo. Hneď to tu vyzerá krajšie. Škoda, že to není... What the f... Okay. Škoda, že to tu není krajšie, chýba mi tu dúha. Nevadí, ale je to tu pekné. Fúj, ja som tam zabudol naliať olej. Sakra. Hlavná vec, že hodinu som si to tu zjápal, že olej. Doliel som? No tak asi hej. OK, a toto je všetko pre hru Jalopy. Ak sa vám páčila, môžete si ju kúpiť na Steame, alebo priamo od distribútora. A tam stojí 6,66 libier, aspoň keď som to kúpoval, tak to toľko stálo. Alebo 6,66 libri. A ja vám ďakujem za pozretie, nezabudnite like, koment, odber, zdieľať. Majte sa krásne a čau.